Ouais, j'ai mal. Put down the booze where the demons went to fight. The drama clones to the ground. You know I'm sorry for the times I made you cry. To be an other, planning you down. Used to say it's only me I'm hurting when I'm sorry you understand. The king was crying and the dogs and howling and the sorrow filled the air. And once the world on the street, I've lost my crown. I will be king again. I will be king of everything. Okay. Do you really want to hurt me? Do you really want to make me cry? Do you really want to hurt me? Do you really want to okay. cry? Potřebujete ještě něco slyšet? Já? Ne. Nepotřebujeme nic. Já klidně začnu. Zatím nejlepší zpívající kluk. Katka? Mně se to tiež páčilo. A boli tam veľmi pekné momenty, ktoré ma veľmi zaujali. Ďakujem. Takže ďakujem. Ďakujem aj ja. Ja jenom doplním kolegy, krom toho, že seš úžasný spievák, tak máš swag, chlape. Máš styl. Je to dobré. Ďakujem. Tak ústý. Filipko, pozri sa, ono spievanie je fajn, keď vie človek spievať, je to dobré. Ale keď aj z neho niečo ide a keď naviac má, sa nepotentuje z toho, že pred ním sedia traja porodcovia pol metra od neho, a nastúpi na tú hru a ešte je príjemný v tom a prirodzený, tak to je strašne dobrá devíza, ktorú máš. Tuším, že postupíš celkom ďaleko v tejto súťaži. Si fakt veľký talent. Ďakujem pekne. Áno alebo nie? 3, 4. Áno! Postupuješ, máš 4-krát áno. Díky, že si prišiel. Krásne. Ďakujem. Ďakujem pekne. Nemusíš podávat ruce, vieš? Čau. Ale ty už nikomu ruce podávat nemusíš. Chlape, trošku, to máš chlapstvo, trošku do toho chlapstvo. Dobre, no. Ďakujem pekne, dovidenia. Chlape.